Jo ľudia, ja vás vítam pri ďalšom videu. Toto je druhý diel Čaloklum Beach. Že Maus? To je náš ujko, pán Maus. Takto toto vyzerá. Tam je koniec pláže. A to je druhý koniec pláže. Takto toto vyzerá. Dneska bol vysoký príliv. Dnes je modré more. Tu máme deku. Tu je druhý telefón. Takéto počasie. A dosť psíkov. Len nie všetci sú tu dnes. Teraz teda. A to je všetko. Zatiaľ